Ahojte, v tomto videu vám predstavím polstrovaný obal na 2 prúty od anglickej značky NGT. Každý navíjak a prút má svoju kapsu a je oddelený silným polstrovaním. Priestor pre navíjaky je dostatočne veľký aj pre tie najväčšie modely na trhu. Vďaka silnému polstrovaniu celého obalu budú vaše prúty v bezpečí aj pri dlhom cestovaní. Spodná časť je naviac vyrobená z tuhého a tvrdého materiálu, vďaka tomu drží pevný kruhový tvar a vy sa nemusíte báť jeho premočeniu ani v kalúži vody či blata. V hornej časti je taktiež tvrdá škrupina, aby ochránila špičky vašich prútov. Obal je ideálny na dvojdielne prúty v dĺžke 3,60 cm. Na štandardne veľké a odolné zipsy sú známkou dlhej životnosti. Samozrejmosťou je aj dobre polstrovaný a nastaviteľný popruh na rameno. Súčasťou je predná malá kapsa na podberák a jedna externá kapsa s popruhom ako stvorená na dážnik.